Senica je mestom športu a miestom pre úspešných športovcov. V pondelok 27. februára vyhlásili v Senickom dome kultúry najlepších športovcov za rok 2011, ktorých nominovali športové kluby. Ocenenie dostali žiaci, dorastenci, tréneri, dospelí a kolektívy za vynikajúce športové výsledky dosiahnuté v uplynulom roku. V kategórii žiakov titul Športovec roka 2011 dostali Tatiana Španková, plavecký klub Záhorák, Samuel Mráz, futbalový klub, Nikol Patáková, volejbalový klub, Ondrej Šišolák, hokejový klub 91, Liliana Koporcová, Hankokaj karate klub, Adriana Kršková, tenisový klub, Tomáš Sova, stolnotenisový klub a Miroslava Slobodová, telovýchovná jednota Záhoran. Určite by som sa chcela posunúť viac až na tie majstrovské vlastne tituly. To je určite ten môj najväčší cieľ. Čo je pre teba hnacím motorom? No, že sa môžem zlepšovať vlastne od tréningu k tréningu a vlastne moja rodina, ktorá je potom nadšená a vlastne vidím, jak aj oni sú šťastní z toho úspechu. Alžbeta Ovečková, Hankokaj karate klub, Tomáš Kapusta, futbalový klub, Veronika Hrebíčková, volejbalový klub, Filip Kajba, hokejový klub 91, Juraj Hlávek, plavecký klub Záhorák, Nikola Števková, telovýchovná jednota Záhoran a Erik Pijovarči, karate klub Shinmu. To sú mená najúspešnejších dorastencov. Aj pre nich sú úspechy motivujúce. Tento rok chcem dosiahnuť účasť na majstrovstvách Európy juniorov, dostať sa do reprezentácie a obhájiť titul majstra Slovenskej republiky. Pri úspechoch športovcov zohrávajú dôležitú úlohu i tréneri. Na titul Tréner roka 2011 športové kluby nominovali volejbalový klub Dagmar Blažikovú, futbalový klub Stanislava Macka, Hankokaj karate klub Jaroslava Rehuša, hokejový klub 91 Stanislava Beďka a telovýchovná jednota Záhoran Milana Laláka. Ja robím dlhé roky s deťmi a človeka veľmi teší, keď vidí, že sa tie deti niečo naučia, že ich človek niečomu privedol k zmysluplnému, že trávia voľný čas tak, aby im to niečo dalo. A keď potom ešte dosiahnu aj dobré výsledky, tak je to pre mňa najväčšia odmena. Čo považujete za najlepší úspech za minulý rok? Jednoznačne postup do Extraligy junioru, ktorý nikto nečakal. Baví mne práca s mladými ľuďmi a v tejto chvíli samozrejme najväčšia motivácia zachrániť tady tú Extraligu na príští rok. Podporu rodiny, trénerov a klubu ocenili i dospelí športovci. Tento rok sa do kroniky mesta zapísali karatista Michal Ture, futbalista Petr Bolek, volejbalistka Lenka Búsková, hokejista Marek Mikušovič, hádzanárka Alena Augstová, kickboxer Peter Sokol, vspieračka Monika Gavorníková, stolný tenista Benedikt Vépi a člen Zväzu telesne postihnutých Vincent Ivan. Najlepšie úspechy sú tie, keď postupujeme, takže bolo by to pekné, keby sme postúpili. Čo je pre vás motiváciou vytrvať v tom športe, ktorý robíte? Určite je to super kolektív a je tam sranda, tak sa to oplatí za to. Vynikajúce výsledky v našom meste dosahujú práve kolektívne športy. Titul Najlepší kolektív za rok 2011 získalo Družstvo žien telovýchovnej jednoty Záhoran, Družstvo juniorov hokejového klubu 91 a Družstvo mužov futbalového klubu. Najmasovejším športom v Senici je bez pochyby futbal. Možno i preto v diváckej ankete o najobľúbenejšieho športovca mesta za rok 2011 vyhral futbalista. Ten samotný kolektív, ktorý sa tady vytvořil, myslím si, že ten k tomu napomáhá a jde to tak nějak jakoby samo. Ako sa vám v Senici hrá? Tak jednoznačně výborně, jsem tady 2 roky, myslím dneska pomalu snad na den, takže můžu si to jedině pochválit a když to půjde, tak tady vydržím co nejdýl, samozřejmě rád. Určite ak športovec je veľký profik, dávam ho za vzor mojim hráčom. Je skutočne opora toho nášho seniorského mužstva a myslím si, že je veľký príklad od najmenších detí v našom klube až po 19, myslím, pre všetkých chalanov. Tréner A mužstva Stanislav Griga sa na oceňovaní najlepších športovcov mesta Senica nemohol zúčastniť. V tom čase bol v Kultúrnom dome v Trnave vyhlásený futbalovými odborníkmi a športovými novinármi trénerom roka 2011. Bolo to také vyústenie celej tej dobrej sezóny, myslím si, že to ocenenie patrí iba mne, ale všetkým tým ľuďom v Senici, ktorí okolo futbalu niečo robia. Stanislav Griga sa netajil tým, že v Senici chodí do práce rád. Mne bude stačiť, keď ma bude baviť aj na budúci rok chodiť, tak rád do roboty, ako som chodil tento rok a na konci roka z toho nemusí byť žiadne ocenenie.